No ale tak to je len Royal Pass, ty Ja nevieš, čo viem, si joj, hráš. prestaň. A hlavne hrajú na kompoch Nechaz možno. mi radosť. Dobre, prepáč. Ďakujem. Skús doleteť na ten hangár. Rovno na hangár. Ha, Hangár. ha, Keby to bol zajac, by povedal, na hangáre. ha. Prečo tam? Myslíš, že keď si mal pele ústa. Tak hangár. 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 Preboha, Ide mi to? znechutený. Som dobrý? Hangár. Hangár. Okej, okay, stop. Bože. Tak? Ide Tak, mi to? presne, ide ti to, hej, ja keby si už, neviem, koľko kokotov dokázal takto byť. Máš už dačo Díky. odžité, čo? Povedz pravdu. Ty bžik. Však s tebou. No ja viem. Sme sa nakurili pusky dosť. Do piči, kade Ty, som ja chcel pr... tu. Dvihol kar. Nie, ja Čo? chcem dať čo poriadne. Mám zatiaľ len trojkovú vestu. A baťoch mi takto zobral spred nosa. To máme spoločný nos, či čo? Lebo aj mne takto zobral spred nosa batoh. Ale už máme trojkovú vestu aj Jak helmu. to robíš tak Ale nemám rýchlo, poriadnu do piči? zbraň. Neviem preč, ja nemám nič, mám pištoľ, idem do kokota stať, bo si... Konečne. Mám VSS-ku. Všetci zomreli. Laguje mi to. Mne to je celkom menej. Že čo sa s tým kurva deje? Dobre. Potrebujem asi tak všetko. Není to veľa. No ale mám, akože prilbu trojku, vestu trojku, což není až také špatné a vidím typka. Pam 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 pam. pam pam. Ideme, nejdeme hore, lebo sme mimo zóny. Hej, ale ja som nad tým rozmýšľal, že aspoň na chvíľku sa tam ísť pozrieť, ale to asi nie. Pam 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 pam. Nejaký zvumík. Zvumík? Ček, nič, nič. Kto tam one? Streľa. Jesus, osmička, osmička, mám osmičku. Teraz keď si povedal, že to je jaký zvumík? Hej. Ďakujem za výpomoc. Pohoda, mi neviem, či som ho vôbec aspoň raz trafil, ale... Ja som ho trafil viackrát. Hej, ty si ho zabil. Ešte tu asi tak to je, ne? Či... Všetko si mi zobral, hej? Tá páru Všetko. naboje mi zobralo do SKS-ka z toho AK-čka, čo tam bolo. Hej. Máš veľký zásobník. Mám. O, tento meč je môj. Ďakujem. Vieš prečo? Nie. Videl, kde je. Ale nie, aj tak ja už. Veľmi. Nemusím mať v každej hre, jak dakedy. O, painkiller. Come on. Čo je tam, Dominik? Come to daddy. Mini. Jak mi to mohlo zobrať za život? A tu je trojka skôr, neviem či máte. Nemám, ale neberiem. Ale mohli by sme ísť za našimi spoluhráčmi. Ticho, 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 ticho. Som za vilom, špeciálne. SLR-ko tu je, keď chcete. Mám. Netreba mi, mám VSS-ku. Fakt? Jasne. Mám 150 nabojov do nej. Oh boy, tak to tu má dať čo väčšie. Ďaleko Vila, ne? Vila, Makar. Tam sú. Aj so smyčkou, s kopom. Oj, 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 oj. To preto ich takto ničíš. Dostal dva hlavy, typek, cez okno. Ja, jak ďaleko sú? Tam. O, v tom pravom dome až. A...
Tam je v okne, dole. Ja toto enemy nevidím, lebo... Ja mám scope. Tam, kde pozerám Šimon, ale tak to je ten zadný domček malý, čo iba taký roh z neho trčí. Tu je SLR-ko v čestke, keby ste chceli. Pohode, scope-ik dajaký nemáš? Mám štvorku. Navyše? Navyše. Hej. Nice. Tam mám osmičku, no tá poď si po ňu. Počkaj, ja si musím dať nejaké energy boosty, ale ja by som zobral teraz. Teraz. Štvorku. Tu som pri tebe. Thank you. Ja by som teraz Šimon zobral zase napríklad tlmič na to SLR-ko, lebo to je bomba s tlmičom. Ste si zobrali to SLR-ko z čestky? Ja mám svoje jedno, čo som našiel to, že... Ja idem tam chlapcom zobrať ich veci, čo mali, mám v piči. Čo mali. Tam. Musia byť tam. Poďme tak, formácia na nich. Ktorý to bol dom? Ja som sa stratil, ktorý to dom? Aha, dobre, že som to obišiel. To bojím. To sa zabijú. Nie, nie sú už tam. Tu. Vyskočili. Da koho som knokol. Ale nie tu pri mne. Domino, veľmi si ďalej. Ale on ma nevidí. Idem ku vám. Do pizdy, jak to po mne strelá. Dobre. Tu sú v dome? Furt? Hej, tu ich počuť, ne? Tak to aj tu je. Dobre. Bylo si v dome? Nie, nie, nie. Tá poď. Vidím typka, tam bol hore. Na úplne vrchnom. Ja nemám Trafil som idem, skarom. Úplne vrchnom. Vrchné poschodie úplne. Domino, nechoď tam, Domino, ja ťa nemám jak prísť zachrániť. Dostal ďalší hit. Toto okno. Dominik, prečo si tam išiel? Ja som ok. Určite. On sa healuje na to flore. Auto. Not today! Je tam granát. Dobre, žijem. Not today. Jak si sa tu dostal? Som tu nabehol a pozabíjal všetko. Živé. Kde sú ďalší? Neviem. Veľa vie ešte. A ja som takový, tak kde krokol ešte mi ho ne... Jeden je tam. Ešte žijem! Kde tam je akože za tým stojanom? Kde sú čestky? V tej budove vysokej. Tam skakal za ňu. Neviem, bude dnu alebo za ňou. A kde sú čestky v tej budove tu? Potrebujem na bojky. Iba jedna bola hore a jedna bola na medzi poschodí. Bože. Mám tu typka pri sebe. Kde? Už nikde nie. Je tu kár, keď chcete. Chcete kár? Ja bežím. Aj, ja. Už som povedal. Nie, ja ho chcem. Nie, nepovedal si. Tá bež. Povedal. Ja mám všetko. Nie, Dominik. Ja s tým... Nie, ome, že keď si bližšie, tak si ho zober, ale myslím, že nie si, takže... Už bežím. Ja mám len VSS-ku. Ja ti nechám SLR-ko. Tam je čestka. Ja nechcem SLR-ko. Ty hral s dobrým SLR-kom. Ty si istý. Aj štvorku skop som vyhodil. To je. Ty moju štvorku si vyhodil. Prečo si ju vyhodil? Typek povedal, tak že... Tak naboje náhodou do toho... Aha, dobre, sú tu dajaké. Ale tých málo, strašne. Mám ešte, chceš? To nebolo by od veci akože vôbec. Akože vôbec? Dobre. Koľko ti dám? Koľko si prosíš? Dám ti, neviem, no, 30? To najviac. 45 pre môjho pána. Dobre, a ten typek čo bol tak, kde na 110, čo označoval Vilo? To je ten, čo ja som ho chudák musel SLR-kom zabiť, bo som nemohol to nie je on. Na normálnej zbrani. Myslíš?
Mal trojku veľmi? Mám ten hej. Pocit. Toto hej, bolo. Mal. A mal ju dozor už takú, že kc. O, ja chcem, kaj. Hrávaš čo? Neviem, či vyhrávam. Ale darí sa. Paľo, stiahni, Paľo, stiahni aj ty. Hej, Paľo, že aj ty máš stiahnuť. Tu je MK. Tu. Jakže nie? No ale ide zonka. Kabriolet, kabriolet. A ja nemám busty, a ide zonka. Kabriolet, ja mám kabriolet. Ja mám do jeden. Toho kabrioleta som strelal, som chcel urobiť defekt. Ale neni. No ale musíme ísť, bo ja nemám busty. Viete, ja mám Šimonko. Tato nie, aby som ich počkal. Šimon, ja nemám busty, tak poď. Kde si, ja ti dám. My sme tu v aute, čakáme ťa. Tak ja idem za vami. Ideme my za tebou, tu si. Á, poď! Daj mi busty, daj mi, vyhoď mi dva busty. Húči to. O, počkaj, nie, toto som chcel, tak. Mám taci, no poďte. Čak počkaj, musím si dať. Ja aj pohode. Ty, ak si nedáš pokoj. Vilo, strelaj ty do neho aspoň raz, už nech je peťka mŕtvy. Simon, mal dačo aspoň ten typek? Neviem, dačo mi dvihlo, ale neviem ani čo. To bol len taký takzvaný vejstik. Nemám časy. Pekado? Abo tu? Asi, hej. Dačo som označil. 2 kilometre! To piče, neviem ani jazdiť. To čo sa deje? Oh. What's up? Dot. Ah. Nee. Pardon. Čo bolo? Neviem, ale dymí nám kvalitne auto, takže keď za nás, po nás začne stojať, tak sme mŕtvi hneď. Ježiš, trošku pojdem, hej. Tie billboardy sú strašné. Vidíš ho na ľavo, aký je veľký? Mhm. Po do kruhu. Čo sa deti? Počkáme? Kým takto pôjde okolo? Môžeme, môžeme tu ostať chvíľu. Tak to bol. Čo? Čo si tak pomaly zahral toto dvere? Letí letadlo na nás. Iba jedno? Jeden bol, hej. Keď ma kar je môj. Takže choďte do pizdy. A máme tak drop, máme dve. Drop. Šraci, máme drop. Asi. Kde je? Ha? Kde
Aha, a privolaný. Je, ne, hej, privolaný. Neviem, či to je bezpečné. Tá. Ale typkov nevidím nikde. Nie. Oni sú hore. Aha, to fakt. Nie je dobre. Tam ísť podľa mňa. A poďme dole do tých domčekov. Ešte furt ich nevidno. Že by tam doma si ľahli? Nechce sa mi tomu veriť, no ale tá... Tá. Majú tam také miesto, že asi veľmi dobré miesto na to, že by si tam strelil fórbu, k ním nikto nepríde. Takže nie, my tam ideme. Mohli sme ísť aj auto. Však hej, vieš, ale... Mohli sme, hej, ale by nás počuli skôr. Tak to už bude vybratý a už tam nebudú ani šraci, ani nič. My prídeme na prázdne miesto mimo mapy. Tam sú. Pravo. V tých veľkých budovách. Tam to nie sú oni. Vidíš tako, kde? Pozerám tam. Hore, typek beží dole. Kde? Neviem. Zprava či zľava beží? Bežal. Bežal ako keby späť k dropu. Idem ja troška viac zľava, chlapci. Ja som dostal z pravej strany. Neviem, že či by som tam vybehol hore teraz, Šimon. A oni ma stále neuvidia. Opa, tak to správa na mňa. No veď hovorím, no. Že správa sa strelá aj z dola. Správa sa strelá z hangáru. Ja viem, ale aj tu blízko je takto pred nami napravo. Ten, čo Šimon teraz odebal, to bol on, čo mňa trafil. Tam beží kne druhý, za stromom. Za týmto stromom. Enemies ahead. Granát. Pozor, granát. Enemies ahead. Dobre. To ten on mi nechajte prosím dať aj, čo. Ber si, ber si. Máte náhodou nejaký drink? To tu myslím, že Šracko tiež mal. Ale ja mám... Mal trojku backpack, mal trojku backpack. Tam je typek. Ty máš osmicu. A cez ktoré dvere pozera? On je za kopcom. Aha, to ale to ja nevidím. Tam Vilo označoval na posledy, počkaj. Auto stameť. Nejaký pohyb bolo? Či sa mi zdalo? Môže byť. Kamo, traja sú tam, alebo štyria. Nemám lepší skobek 6, takže ja... Tam nevidím až tak. Hlava na trojkovú. Tam. Tam? Mhm. Dostal hlavu na trojkovú. Ja ich nevidím, stade Šimon. Ty máš osmičku? 6, ale štvorka tu je, tak čo? Nevidím vôbec. Ale potrebujem ísť za nimi. Kde? Stal hit asi, ale ďaleko. A ide im tam drop. No ja viem. No... To skôr asi nabehneme, ne? Vôbec. Čo ja viem, tak aj tak tam musíme ísť, ale kruh nemáme tak ďaleko, čiže... Oni sú akurát v kruhu. Ale oni pokon toľko strelajú. Poživujte sa, ľudia, poživujte sa. Po mne strelajú. Oživujte sa, ja si pichnem adrenalinník a ideme na nich. A ja. Jak budem strelať stať, ale zo zádu s osmičkou, hej? Aj lezo na vilo na teba dojde. Dobre, jeden je dole. Ja ich zatiaľ zamestnám. Ten na ľavo, čo sa spol kopčeka, keby sa schovala, tak... Oni sú už tu na tom kopci predo mňa. A dvíhajú sa. Tam dajdem. Dobre, dvíhli sa asi už.
Dobre, knokol som ten, čo po tebe strieľal, je knoknutý. Dominik, cúdni troška, alebo dačo, nepobehuj tam tak. Pekne. Ešte tam takto je, mám taký pocit, Dominik, dávaj pozor. Nie. Koľko ich si ti zarátalo? Hej, je tu jeden. Strelaj do smoku. Už je po ňom. Groza, baby. Je tu kar? Aj tu je. Drop hore, neviem či už je vybratý. A idem sa tam asi pozrieť. No, to sme ich vybavili. Či? Nemám pravdu. Aj. Bá. Točne celkom. Lenom dostali na piču. Budem trošku, chlapci, miesta, čo mám vyhodiť? Dobrú, neviem to pič. Máte aj náhodou takto holo? Ja mám. Aj to dosuje. Vidíte aj vy tú plechovku vo vzduchu sa vznáša, či ne? Ďakú. Tu. Ne. Nevidím. Trojková helma čistá, aj vesta, aj backpack. Ja len toto. Neviem, či tak to chce. Vestu iba, ale... Mám, neviem, zvihnúť red do topi čistá. Ale tu akože v drope je, aj groza tu je. Ja už jednu mám. Poď do mina. Jem do kruhu už pomaly, asi. Aj mi už. Ďakujem, že ste mi zastavili. To auto je ešte živé? Ideš, keruj. Keruj, Šimon. Ja? Hej, však choď. Aha. To ideme iba tu hore, ne? Však máme všetci more vybavení, sme s snajperkami všetkým možným. Podľa mňa tu by to mohlo byť good. Tu stoj. Už stoj. To dám hore auto aspoň, keby nám trebalo utekať. Bude tu sú máte povyhadzované veci od šracov, takže dávajte pozor. A drop padá komu? Im? Či nám? Či vôbec? O, ešte nevypadol ani. A to už nič. Tak som sa... Dva boosty náhodou na výšku nemáte? Mám. Kde si? Obtiež mi prosím, tu som nuka. Ja idem za tebou. A drop padol na 185. Ja som ti tu dropol nejaké nábojky, kebyže chceš. Tak ja mám grozu, takže... Mne netreba tieto nabojky. Potka. Dobre, chlapci, toto by sme mohli vyhrať inač. Hej, tá s dvojkovými vecami asi určite. Tak tam boli všade trojkové, aj v tom drope bolo, čo som vám hovoril, že choďte si ho pozrieť. Vesta, aj všetko tam bolo. No, máme... Piatich máme proti sebe, tak to poďme vyhrať. On teraz zomreli celý tým dajky. Dobre, my sme v kruhu. V tom kostole nebudú? Ja neviem, ale môžeme sa tam presunúť možno. Idete všetci, poďte všetci. Number 3, come on. Ale tak, neviem, opatrne sa bojím. Let's mám 12 kg, ja si to nechcem pokaziť.
Možno by som ostal aj tú vilu. Stáť a vidno celkom pekne. Toto povedz do Minovi. Ja nechcem ísť do kostola. Ja mám 8-ku zoom, tak nepôjdem tam. Dominik, si tu vôbec? Tu. No, dobre, bo tak si ticho bol. Na ten drop napa. Si v pohode ešte, Dominik? Mám tu typku. Stále? Tá pod náspäť. Hovorím, že tu. Ja už nevojdem naspäť. Pod náspäť. Tak ti tam hodím smoke. No, už nič. Nice. Dobre, ten čo ťa zabil, ale ja neviem, či si safe. Dobre, aj druhý je mŕtvy. Čo bol za hejt? Dobre, takže už iba dvaja a ty sú one. Buď tým, alebo dvakrát solo, alebo ty sú hotoví. Moja to tak groza je strašne nebezpečná. Na grozu vieš dať tlmič? Vtedy to je peklo. Dobre. Pecka. Počkaj, my sme prišli stane, takže kde budú? Tak je správa podľa mňa. Ja myslím, či nebudú tak, kde tam. Náhodou. Ja to... Pozerám. Je to dosť možné, ale tá... Nespoliehajme. Ideme z dola. Dominik, pod nás. Späť. Sme v kruhu. Ne, neboj sa, teraz som ťa dvíhal, vieš. No, sme zasa v kruhu. Si už asi len 6 na kár. Chlapci tu nie sú. Poď naspäť, prosím ťa. Dobre, tu sú. Super, Dominik. Á, to je v pohode, čo si nevymyšľal. Enemies ahead. Nevidím ma. Vybehnite na kopec, ho rozbijete. No určite, tam pôjdem teraz. Oni sú dole, oni ťa nevidia. Oni pozera na mňa. Stále sú dole? Iba jeden. Stále sú dole. Jeden? A ešte stále je dole? Leží. Lebo idem hore. Ktorom? Enemies ahead. Tam sa pozerám tým smerom. Enemies ahead. Enemies ahead. Ten druhý? Či to je on? To je jeden zatiaľ. Druhý nevidím. Druhý je v kriku vedľa. Ktorom? Prednem. Dobre. Súkaj, zúbi, jak sa balí. Idem k tebe. 16 kilom, taká pohodka. Dobre, chlapci, ja končím už. Ta prečo? Abo dám ešte také tiché, keď... Nie, tiché, ne. To potom. Ešte.